Karol Duchoň bol jednou z najväčších hviezd swingovej éry na Slovensku. Svojím nádherne zafarbeným hlasom a večným úsmevom si ľahko získaval priazeň fanúšikov a jeho spevácké kvality vysoko oceňovala hudobná kritika. Hviezda slovenského Toma Jonesa, ako Duchoňa často označovali, vyšla rýchlo, žiarila prenikavým svetlom a predčasne zhasla. Osudným sa mu stalo, že sa rozhodol žiť tak, ako aj spieval. Intenzívne, s chuťou a naplno. Prvé, čo ma napadne, je jeho úsmev, je jeho dobrá nálada, večný optimizmus. Karol bol to, čo sa v Amerike volá All American Boy. Ten, alebo v Taliansku, že Dino Nazionale. On bol ten slovenský chalan, ktorého všetci milovali, a on bol král tých všetkých reštaurácií a tých chalanov na autách. Bol takým fanatikom tej hudby a hlavne toho spevu, proste, že asi tie ďalšie veci neboli pre ňu tak dôležité. Ten hlas mal v sebe niečo, čo sa blížilo k zázraku. To je to, prečo obdivujeme diamanty alebo niektoré obrazy. Že si hovoríme, že to snad nie je možné. Jedinou jeho radosťou bolo stať na pódiu a spievať pesničky, ktoré mal rád. Vtedy bol šťastný. Karol Duchoň sa narodil 21. apríla 1950 v Galante, kde strávil aj prvé roky svojho života. S kamarátkou Evou ich spojili nielen prvé zážitky z pieskoviska, ale neskôr aj niečo oveľa silnejšie. Láska k hudbe a najmä k spevu. My sme bývali v takom činžaku, takom účku, a tam bola taká kaplnka a Karol býval za tou kaplnkou. No ale keď sme sa išli hrať, tak všetci boli na pieskovisku, to je jasné. No a ja som tam raz prišla a on hovoril maďarsky. A ja nenávidím, keď niekto niečo rozpráva, čo ja nerozumiem. Ja som nevedela maďarsky, čo nerozumiem tomu, lebo v Galante každý druhý človek hovoril maďarčinou. Ja som tomu nerozumela. Tak som prišla k nemu, chytila som ho za krk a hovorila, keď ty budeš hovoriť maďarsky, tak nebudeš so mnou priateľom. A odišla som. Karolova mama pochádzala z Báčského Petrovca, slovenskej dediny v bývalej Juhoslávii. Po nej zrejme Karol zdedil hudobné gény aj balkánsky temperament. Keď mal 6 rokov, dostal na Vianoce harmoniku. Bola to možno jedna z najšťastnejších spomienok, ktoré si Karol uchovával v pamäti. Inak na detstvo spomínal zriedkavo a nerád. Taký veľmi silný zážitok z detstva, keď museli aj s mamou utekať pred otcom, ktorý ich naháňal so sekerou. Museli sa schovať v pivnici a vrátili sa, až keď jeho otec zaspal. Karolova mama svojho syna podporovala a rozmaznávala. Ako jedináčik sa stal stredobodom jej života. Autoritatívny otec bol oveľa prísnejší. Spevákov a hudobníkov považoval za komediantov. Aby synovi zabezpečil seriózne remeslo, dal ho študovať na strojnícku priemyslovku do Partizánskeho. Rešpekt voči autoritám a záujem o štúdium však nikdy neboli Karolovou silnou stránkou. Keď mu mama, keď mal 13 rokov, darovala gitaru a Karol doniesol zlé známky, tak otec mu ju celú rozmlátil. Ja viem, že jeho rodičia neboli spokojní s tým, že oni chceli, čo chceli každý rodič, aby mal jednu profesiu. Viem, že bol v učňovke, ale čo presne, to už neviem. To by som teraz sklamala. A rodičia nechceli, lebo čo bolo kedysi táto profesia spevák, bol cigáň, potulovač. Musíš chodiť z mesta do mesta. Toto nechceli jeho rodičia. Oni chceli, aby v tom Jelenci ostál, aby sa zobral, aby rodinka bola. On nemal súrodenca, čiže to bol jedináčik. Čiže tie všetky, čo rodičia si zaplánovali, môj syn, moje dieťa má byť to a to, tak do ňoho dali. Ja viem, čo je tieň. Nič neodradilo Karola od túžby stať sa spevákom. Blicoval, utekal z domu a hneď ako to bolo možné, si kúpil novú gitaru. Na celoslovenskom stretnutí turistov si Karola náhodne vypočul spevák Robo Kazík, ktorý vtedy zakladal kapelu.
Tak sa Duchoň stal súčasťou skupiny s názvom The Ice Boys, ľadoví muži. Hrávali na tradičných čajoch o 5:00. Vo Večku bývali také polírové večery. Boli tam slávni speváci, strašne tam bola príjemná atmosféra, ale my sme sa tam nevedeli dostať, lebo to bolo na Indexi a my sme ešte neboli vysokoškoláci. Ale moji kamaráti tam robili službu a posielali nás dozadu k oknám, aby sme vliezli do takej miestnosti, ktorá slúžila ako sklad a že máme počkať, kým už tam bude tak živšie, veselšie a potom preklzneme, nenapadne. Som vliezol do takej tmavej miestnosti, tam bolo plno stoličiek a niekoľko stolov a ten kamoš hovorí, zalez pod stôl. No tak som v tej tme hmatkal a odtiaľ počujem taký hlas, že brat, opatrne, tu už je človek. A to bol Karol Duchoň, ktorý bol o rok mladší odo mňa, čiže mal tak 16-17 rokov. Takže my sme sa s Karolom Duchoňom zoznámili vo Večku pod stolom. Z pódia sa do školských hlavíc nevrátil. Stal sa spevákom v orchestri Vlada Hronca, kde sa znova stretol aj s kamarátkou z pieskoviska, Evou Mázikovou. Spolu vystupovali na obľúbených tanečných zábavách na Bernoláku. Tam sa v roku 1969 Karol Duchoň zoznámil s Elenou, svojou budúcou manželkou. Potom ma pozval do kina jedenkrát, druhýkrát a tak sme sa vlastne zoznámili a začali spolu chodiť. Rok 1969 bol pre Karola Duchoňa významný. Stretol svoju životnú partnerku a nahral svoj prvý veľký hit. Slovenská verzia piesne Sugar Sugar dostala názov Nálady. Všetci si ju však zapamätali pod menom Uber Pari. Mne bola ponúknutá pesnička od jednej skupiny Pari, ha la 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 la. To bolo z jednej pesničky. A strašne vysoko som mala hore spievať. A ja som sa bavila s Komárkom, s režisérom a ja na to hovorím, to môže len jeden muž zaspievať. A to je Karol Duchoň. On má neuveriteľný hlas. Tak si ho tam zavolali a on to A vtedy. A to bolo hneď v hitparáde číslo 1. Nechcem povedať, že teda ja som ho dala, ale ja som ho dovietla na spev. A keby nemal ten hlas, tak sa nedostane tak ďaleko. Začiatok 70. rokov bol pre Duchoňa viac ako úspešný. Stal sa členom uznávaného orchestra Juraja Velčovského, s ktorým spieval, nahrával a koncertoval po celom svete. Oženil sa s Elenou a v roku 1972 sa mu narodila dcéra Danka. Veľmi sa tešil, že má dcéru, čo patrične aj oslávil. A samozrejme, že bol tam alkohol a padol za vlast aj jeho prvý Mercedes. A aký je, Karol, váš pocit ako interpreta víťaznej pesničky? Tak ja som hlboko dojatý a som veľmi rád, že som mohol práve ja spievať túto pesničku. Ja nie som kráľ a žiadny panovník. Ja nemám lásku ani vlak. Jeho úspech a popularita rástli. Rád si užíval a vodil si domov priateľov. Obľuboval dlhé nočné žúry a tak sa často stávalo, že sa domov vrátil až ráno. Určite, že mi to vadilo. Ale brala som to tak, že je populárny, že má svoju prácu, majú rád a tak som mu to tolerovala. On málo kedy aj rozprával o svojej práci. Ja som málo chodila medzi jeho priateľov mimo. Málo kedy nás zobral do sebou na nejaké koncerty. V jej vône kladám piesňam do dlaní. Žil naplno. Nepremeškal ani chvíľu. Bol šťavnatý. Zemi, kde sú krásne ženy, mal som Duchoňov temperament sa najlepšie prejavil vo veľkej spoločnosti. Bol zábavným a obľúbeným spoločníkom, ktorý si ostatných vedel získať. Veľmi žiarlil. My, keď sme išli po ulici a náhodou ma nejaký muž pozdravil, tak normálne to bolo vypočúvanie, odkiaľ ho poznáš, kto to je. Veľmi žiarlil na mňa. Oči neverné,
ja darmo hľadám a na ne zabudnú. Darmo si žiadam, ja veril som, že žití pôjdeme pri sebe. No, niekedy boli také časy, že sa venoval aj nám. Niekedy mal také obdobie, jeden čas, že ja keď som prišla z práce, on už ma čakal s rozmiešanými kartami a hrali sme spolu žolíka, pritom sme pozerali televíziu takže bolo také obdobie, kedy bolo aj dobré. Že sa dlhšie zdržiaval doma. Ako prejav lásky k manželke naspieval v roku 1976 so svojou skupinou Prognóza pieseň Elena, ktorá nezaprela jeho balkánsky temperament. Bola som veľmi pyšná na to, že pre mňa naspieval tú pesničku. A veď ktorá manželka sa môže pochváliť, že jej manžel naspieval pesničku. Elena, ty si život môj, Elena, chcem byť iba tvoj, Elena, lásku mi vráť, Elena, veď mám rád. Už od roku 1970 Karol Duchoň vystupoval na jednom z najprestížnejších hudobných podujatí – Bratislavskej Líre. Úspech v podobe ceny sa však dostavil až v roku 1973, keď spolu s Evou Kostolániovou získali striebornú líru za duet Chvála humoru. V roku 1974 už získal Karol Duchoň zlatú líru so skladbou Zem pamätá. To už bolo v období, keď po uvoľnených 60. rokoch prišlo vo vtedajšej socialistickej republike tvrdé obdobie normalizácie. Aby neboli problémy, tak tie texty boli také uhladené, ale milé. Takže nedalo sa tam nejak moc experimentovať. Vtedy sa to nerobilo, že ako teraz, že človek príde, spevák príde a začne rozprávať vtipy, alebo vtedy ani sme nemohli. Pretože celé vystúpenie, celý koncert mal svoju dramaturgiu a keď sme aj niečo povedali, tak sme to mali napísané. Nesmeli sme ani slovko uhnúť. Si veľmi dobre pamätá, to holubicu z ratolesou hria. Keď si chcela byť dobrá spevačka, ty si musela najprv politické skúšky spraviť. Ale kde je to myslenie? Však na čo potrebuješ? OK, tá všeobecná inteligencia musí tam byť a vieš, kto je prezident, kto je minister, kto je to, kto... A kedy si to bolo tak, že prezident bol strašne dlho a minister bol strašne dlho. Tu nás sa to mení každý týždeň, alebo každé 2 týždne teraz. Čiže, ale ako spevák nemusíš robiť skúšky na to, aby si mohol socialistickú krajinu prezentovať. A na to si veľmi dobre pamätám, na Slovkoncerte sme museli takéto skúšky robiť, ako ja to nespravím, ja to neviem. Angažované piesne sa museli spievať v Martine a to sa tak ako obchádzalo, pamätám si, že budeme spievať o rodnej zemi. Aby sme nemuseli nejakú inú tému. Lebo o rodnej zemi spievať sa spieva po celom svete, aj v Amerike v jednom kuse. Napriek železnej opone sa mnohí speváci a hudobníci snažili preraziť aj vo svete. Doma vytvárali socialistické hodnoty, na západe vystupovali v baroch a zarábali peniaze. Lenže naozaj preraziť v cudzine a nahrať album sa podarilo len málo komu. Karel Gott išiel cestou big bandov, cestou nahrávok rozhlasových. A tu v Bratislave ten spôsob nebol. Praha bola oveľa bližšie, to znamená, že podľa mňa, keby Karol bol v Prahe a tam si ho všimli a tam by začal nahrávať, tak by sa skôr dostal skrz celú tú skupinu ľudí, ktorí okolo toho pracujú a pracovali. Ale tu z Bratislavy sa ťažko dostať von a kôr na takú úroveň, ako bol Karel Gott. Vždycky, keď sme niekde prišli Československo. Vtedy sme boli ešte Československo. Tak som vždycky vysvetľovala. Czechoslovakia v angličtine. It consists of 2 nations, Slovak and Czechs. Oh yeah,
KSČ, Karel Gott. A hneď si bola preč. My sme povedali, nie, u nás sú tiež speváci. Nikto nepoznal Krištof Veselý alebo niečo také. Karol Gott bol vždycky. A to je, teraz idem trošku do politiky, utlačaný Slováci sme boli vždycky. Karči! To je Karol Duchoň. Karči, ty si voľako schudol. Čo? Počúvajte, vravel som vám, že nás Slovkoncert neopustí, že? Chlapci, však vy vôbec neviete, že Slovkoncert sa stará o svojich vážnych umelcov po celom svete. My sme boli vždycky tí, áno, ďakujem, áno, prídeme. My sme vždycky tí boli, áno, tešíme sa, ďakujem za pozvanie, prídem. Karel Gott, alebo Helenka, alebo všetci, proste tá celá skupina, čo vtedy bola, oni už mali vtedy management. Bol to, to bol socialistický management, ale oni sa bili, oni spravili z toho veľkú hviezdu. My sme boli jasne, keď niekto chýbal, rýchle nám zavolali, my sme prišli. My sme to odspievali. A Karol mal možno jedno také, čo nebolo dobré, že nevedel povedať nie. Proste toto nie je veľmi dôležité v živote povedať. Človek je však nespokojný, človek je raz taký, nástojčivo chce vždy vedieť, kam a s kým. V jednej chvíli sa zdalo, že má všetko, rodinu aj popularitu. Osobnosť Karola Duchoňa, iracionálna, nestabilná a živelná, ho čoraz intenzívnejšie hnala do záhuby. Nemali sme nikdy konflikt až na to, keď niekedy proste si vypil a ja som to zbadala a bol nejaký problém, hrozil problém na koncerte. Aj si dal odo mňa povedať a keď už som mu to vyčítala a bola som aj zlá, aj krutá, tak povedal, to je za to, lebo ja nemám takých dobrých bratov ako ty. Viem, som išla na návštevu do Bratislavy a bola práve Bratislavská líra. Ja som tam tiež dvakrát vyhrala, raz prvú cenu, raz druhú cenu, tak som si povedala, a dostala som lístky, tak som išla s bratom a s mojou švagrinou na tento koncert a som sa veľmi tešila a zrazu tam bol Karol. Ale nie len Karol, ale všetci možní speváci a známi a vieš, a pusu, pôjde, daj si frťana a daj si vinko a daj si to. A ja nepijem ostré, ja si dám len bieleho vinka. No a jak sme boli pri tom bufete v PK, nezabudnem na to nikdy, tak on flaštičku mal vedľa seba a začal piť. A vtedy som si uvedomila, že v podstate to, čo sa o ňom hovorilo, čo ja som tak niekde vzadu mala v mozgu, že je to pravda, že teda on naozaj pije. No tak mi slúbil, že teda nebude piť. Preto sa pri víne tak krásne sníva o tom, jak žiť. Preto sa pri víne každý z nás závaží, chcel by len byť. Stúpalo to s jeho popularitou. Zo začiatku som až tak nevnímala, že by nejak ako veľmi pil. On vždy tvrdil, že on nikdy nebude ako jeho otec, že on sa nedá na alkohol. Nakoniec to takto teda dopadlo. On mal všetkých ľudí rád, on keď prišiel niekde, sme tak počnúť s šatnárkou, kde sme išli do nejakého podniku, kuchárom a proste riaditeľom podniku. So všetkými bol absolútny kamarát, podal si ruky. Dokonca keď oslavoval, tak zaplatil celému baru, dajme tomu, rundu. A takže absolútne otvorený a nikdy nemal hore nos. Príliš kamarátsky, priateľsky, no a všetci, každý si chcel s ním vypiť, alebo ho pozvať, alebo sa mu venovať. No a on nedokázal povedať nie. A už potom je len krok k návyku. V druhej polovici 70. rokov Karol Duchoň stále koncertuje, vydáva platne, nahráva v rozhlase a nakrúca televízne relácie. V roku 1976 mu vychádza mimoriadne úspešná LP platňa s názvom Čardáš dvoch srdc. Nachádzajú sa na nej hity ako Dievča z Budmeríc, Tancujem s tebou rád, Láska úprimná či Mám dobrú správu. Usmiať sa, veď je to krásny dar. Vtedy sme pili všetci, len on mal slabšiu pečeň, lebo mal v mladosti žutačku. Ale vtedy všetci ľudia pili rovnako, lebo to bola taká zábava. Vlak socializmu stál na stanici, nehýbal sa a my sme sedeli vnútri, sme sa natriasali, akože ideme a sme pili a fajčili. To robili všetci. Len niektorí na to zomreli.
Jeden z jeho najväčších hitov v slovenských dolinách, s ktorým si ľudia dodnes Karola Duchoňa najčastejšie spájajú, sa na výberovú platňu dostal až v roku 1979. Koncom 70. rokov sa už u Duchoňa začínajú objavovať zdravotné problémy, ktoré sa časom stupňujú. Napriek tomu so žitím naplno, ako je jeho spôsob života všeobecne označovaný, neprestáva. Ako prieždenie v dolinách lesný med vonia viac ako tráva, na svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch pieseň znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách boli obdobia, keď bol dosť taký akože chorý, išiel do nemocnice, tam ho trošku vyliečili, tak sa držal možno pol roka, ale mal takých dobrákov, asi kamarátov, ktorí povedali, ale však Karči, daj si jeden. A keď si dali jeden, tak už potom sa to zase s ním viezlo. A tie obdobia medzi tým, čo sa vyliečil a znovu začal piť, sa skracovali, až potom to už dospelo až do takéhoto štádia, že bol na tom veľmi zle. Ľudský organizmus má jednu zvláštnu schopnosť, že v istej chvíli, keď to začne byť naozaj, tak sa spustí taký klamostroj a prestanete mať kontrolu nad tou situáciou. Problémy vyvrcholili na rodinnej dovolenke v Juhoslávii. Vtedy Karol Duchoň možno jediný raz v živote uvažoval nad emigráciou do zahraničia. Tam teda už sa to začínalo tak prejavovať. No keď sme sa vrátili naspäť do toho Bačského Petrovca, tak on si zrazu zmyslel, že on sa nechce vrátiť naspäť ako do Bratislavy. Tak my sme pekne nasadli na vlak a teda nás vysadil a my sme sa vrátili a on ostal. Chcel od tých starostí odísť, od tých problémov, čo tu mal. v takých chvíľach svet sa zrúti, keď ťa strácam na tej púti. Som len piesňou, ktorej chýba áno, čistý tón. Potom, keď sa vrátil, tak už sa to tak nás hromažďovalo. Boli problémy teda s tým alkoholom, boli problémy s peniazmi a ja už som to jednoducho nezvládala, tak som podala o rozvod. Mám ťa tak rád. V 80. rokoch si už Duchoňov bohémsky život nástojčivo pýta svoju daň. Napriek vážnemu ochoreniu pečene sa nevie vzdať alkoholu. Vystupuje menej a prejavia sa i finančné problémy. Bohužiaľ ani chátrajúce zdravie, ani nový vzťah ho neprinútili k zmene životného štýlu. Bol som u ňoho každý deň. Nosil som mu noviny, bolo to na Kramároch, Peťo Sedlák sa o ňo staral. A jedného dňa som mu doniesol veľmi dobrú zábavnú knižku Traja muži v člne a povedal mi Peťo Sedlák strašnú vec. Povedal, noviny mu nechaj, ale knihu už potrebovať nebude. Karol Duchoň zomrel 5. novembra 1985. Bol považovaný za jedného z najlepších umelcov na Slovensku. Počas svojho života naspieval desiatky skladieb, ktoré sa ľuďom zapísali hlboko do duše, podobne ako jeho pohreb, na ktorý prišli tisíce jeho priaznivcov. Práve tí si všimli, že nikto z oficiálnych predstaviteľov kultúrnych inštitúcií na poslednú rozlúčku s ním neprišiel. Aj keď Karol Duchoň naspieval asi najviac angažovaných piesní. Jediné negatívum, ktoré som na ňom tak najväčším pociťovala, bol ten vzťah k tomu alkoholu. Ostatné by sa všetko dalo vyriešiť až na ten alkohol. Cieľ niektorých behov je už uprostred toho behu.
A niektorí si to nevšimnú a bežia ďalej a sú mŕtvi, aj keď sa im hýbu nohy. A Karol žil toľko, koľko musel. On žil dobre. Ďakujem vám všetkým, že ste vydržali. A aj keď neviem nič, len nosiť piesne, chcel by som spievať pre všetkých potiaľ, pokiaľ ma budú počúvať. A možno aj dlhšie. Ako osobnosť bol nestabilný. A niekedy mu chýbala disciplína. On bol človek, ktorý niekedy tak akoby lietal vo vetre. Hej? Karolov sen sa nesplnil a preto prehral. A preto proste on sa upustil a dal sa iným smerom. Proste on sa nevenoval tomu, ktorý mal ísť. Proste tú svoju cestu mal ísť až hore. Ale ono je to už vo vínku dané. Buď to dokážeš, alebo nedokážeš. Buď máš tú silu, alebo nemáš tú silu. A on tu ju žiaľ Bohu nemal. On mal ten dar, ale s tým darom nevedel ďalej pracovať.